Ahojte ľudia, Slováci, Slovenky, kresťania aj tí, čo ešte není kresťania. Ja vám chcem len povedať, že tu už není o spájaní národných alebo pronárodných síl, že sa medzi sebou hádajú alebo čo. Už ide o veľa viac. To, že robia propagandu, aby mali zálohy, aby mali vojakov, aby urobili nábor. Je napísané v Biblii, kto mečom bojuje, mečom zomrie. Adonai Ješua HaMašiach. Tu ide o to, čo sa malo naplniť. Sme v NATO, sme v Európskej únii. Európska únia chce od októbra digitálne euro. Kto si dá to digitálne euro, to bude čip buď na čele alebo na pravej ruke, dačo také a bude to obsahovať 3 šesky. A bez toho nepredáte ani nekúpite, buď umriete hladom, alebo ja neviem. Ľudia, to je také ťažké činiť pokánie. A uveriť v Ježiša Krista, ktorý zomrel za vás, za vaše hriechy, lebo drahocennou krvou Ježiša Krista ste boli vykúpení. Je to zadarmo, čo sa týka financií, dať sa pokrstiť, uveriť v Krista, činiť pokánie. Ale bolo to vykúpené drahocennou krvou Ježiša Krista, ktorý bol nevinný, ktorý bol Boh, ktorý sa ponížil, aby získal duše pre svoje kráľovstvo. Za chvíľu bude vytrhnutie. Tých, čo veria, budeme vychvátení a premenení v oslávené tela. Napred pôjdu tí, čo zomreli v Kristu, čo vyjdu z hrobov. My budeme vytrhnutí a potom tí ostatní, čo budú chcieť zachrániť svoj život, budú musieť umrieť mučenickou smrťou. Lebo keď sa pýtal apoštol Ján, v zjavení Jána je tu napísané, a kto sú títo, čo prichádzajú do neba, Ježiš Kristus im odpovedal, to sú tí, čo si vybierili rúcha v krvi baránkovej, čo umreli mučenickou smrťou, lebo prišiel Antikrist na túto zem s mierovou zmluvou. 3,5 roka, prvých 3,5 roka pokoja, druhých 3,5 roka vojny a katastrofy. Ale čo tomu predchádza? Možno je atomové bomby, lebo sa píše, že slnko zčernelo a mesiac nevydal. Tiež černelo, no, nebolo to vidno. Ľudia, také strašné časy prichádzajú. V podstate tretia svetová. Ak si myslí takto, že druhá svetová vojna bola brutálna, tretia bude ešte viac. Kristus povedal, kto si bude chcieť zachrániť život, stratí ho. A kto ho stratí pre mňa, ten si ho zachráni. Na ten večný. Lebo sú len dve cesty. Buď večné muky v pekle, kam pôjde väčšina ľudí, alebo večný život v Ježišu Kristu. Sláva mu. Halelúja. Ľudia, už není čas, čínite pokánie a príjmite Pána pánov a kráľa kráľov Ježiša Krista, Ješua HaMašiach, Mesiáš pomrazaný.
Víťazstvo, každý, za to si môže každý sám, buď uveríte, alebo nie. To neuveríte, máte smolu. Pre vás toto video není. Počas súženia, keď bude cirkev vytrhnutá a príde v doba Antikrista, Boh oddelí zrno od pliev tak, kto príjme ten čip, a kto nie, to umrie pre Ježiša Krista a pre pravdu. Ja viem, že na Slovensku je veľa ľudí, ktorí myslia konšpiračne, ako nie, že konšpiračne, ale mimo mainstream hlavný prúd. A je to pre tých, aby sa pokorili pred Bohom a boli zachránení pre večný život, pre večnosť. Halleluja, tam bude sláva, mene Ježíš. Amen. Takže čas sa kráti. Teraz je tu falošný pokoj a mier. Lebo je napísané, že budú hovoriť, že pokoj a mier. A vtedy to náhle na nich príde. Ľudia sa budú ženiť, plánovať, stavať. A vtedy to na nich príde. Príde deň Pánov, kedy my budeme vychvátení jeho cirkev. On pozná svoje ovečky, nemusíte nechodiť do žiadnej cirkvi. On vás pozná každého po mene a budeme vychvátení, vytrhnutí doprostred oblakov, kde stvoril nové nebo a novú zem, kde máme večný život, večnú radosť, žiadnu bolesť, tá je len tu na zemi. Amen. Buďte požehnaní.